Tomáš mi včera povedal naozaj niečo veľmi hrozné. Čo také som ti povedal? Rozprávali sme sa o tom, že chcem zmeniť účes. Ja už viem. A že by som sa chcela ostriať na krátko. Ani náhodou. Ne. Vám sa krátke vlasy nepáčia? Je to otrasné. Otrasné? Prosím ťa, čo je otrasné? Prečo? Dobre, nevyzerala by si dobre. Máš... veľmi špecifický tvar hlavy. Hej, na krátky účes musí mať človek peknú oblú hlavu. Ty čo si taký odporný? Chcela si poznať môj názor. Je to prosím vás normálne toto? Ako? Tieto vlasy vám naozaj pristanú. Ďakujem, ale dobre, vráťme sa k nášmu problému. Takže to znamená, že ja keby som sa ostrihala, ty sa so mnou rozídeš? Áno. Ale vedia, ale ja si s vlasmi môžem robiť, čo chcem? No veď áno, môžeš. Dianka, tvoje vlasy ma neskutočne priťahujú. Nemôžeš si ich dať ostriať. A tebe sa páči takéto rozpustené alebo v cope? Rozpustené sú sexy. Hej? A ešte aké? No, voňavé, umyté, hebké. Hebké. Ako takéto? Hej? Presne také. Tak to si ich nechaj navždy. No na to zabudni. Moje vlasy, moje rozhodnutie. Chápeš? Odvolávam.